kategória Fidesová. Beží čas. Pripraviť sa. Tým DHZ Kráľová Lehota. Tak. Pekne, poď druhá. Neboj sa, poď, záber! Ideš, Franky, ideš, 2 metre! Poď, dobre tempo, dýchaj. Pekne, toto ti ide. Poď, jedna, druhá. Dobrý čas. Poťahni si spodnú. Dobre, za chvíľu si polke. Poď, to je nič, to v Lehote si sa nacvičil, teraz to dáš, záber. Ešte 2 metre. Poď už do boxu, kráčaj. Dobre. Pekne ti to ide, prvá bola super, poď. Krásne. To je nič pre teba. Poď posledné metre. Pekne, poprekrúcaj. Dobre, do boxu. Naprav si ju. Dobre, krása, poď. Záver. Poď, toto vieš, poď. Pekne, hop na druhú stranu, krásne, poď bandasky. Drž si tempo. Pridaj, to je rovinka. Parádny čas, poď Franky, poď. Dobre. Poď druhá. 3, to je ľahké. Už len 2. Posledný. Poď už jen hamrik asi v cieli. Pobiehaj, vydýchaj. Poď. Dobre, tempo, drž ho. Ideš, Franky, dobre tempo, drž. Rýchli, pridaj, to je posledná disciplína, záber. No iba aj mákaj. Bež. Poď, záber. Pekne. Tvoje pocity, nálady a myšlienky.